Môžeme štartovať? A ešte máme tu nejaké technické detaily, ktoré Vladík nastavuje na traktory. Strejku ruka hore. Dobre, takže jeden rozhodca na to. Lukáš, môžeme ísť na to tak pripraviť. 3, 2, 1, štart! Tak máme trošku problém, ale hýbeme sa, áno. Ešte trošičku, Ondrej. Ono to znie možno jednoducho, ale vôbec to nie je také jednoduché. Možno to nejde úplne podľa plánov, ale určite nejak napredujeme. Ja si myslím, že Ondrejko si zaslúži potles alebo podporu. Vladík, poď ešte trošku. Povzbuďme ho svojím potleskom, predsa ale nie je to jednoduché úplne začínať a byť prvý. Ale to vôbec neznamená, že by ten čas mal byť o niečo horší.